Dobrý deň, srdečne vás všetkých zdravím. Moje meno je Vera Adel a som majiteľkou realitnej agentúry VA Reality. Pomáhame vám nájsť ten váš vysnívaný apartmán na brehu Červeného mora a pomáhame vám investovať správne a zhodnotiť vaše peniaze tu na v Egypte. Dnešné video bude bohužiaľ zase na tému realitných podvodov. Mám týchto videí niekoľko, aj skutočné príbehy. A keďže tých podvodov narasta stále viac a jedná sa stále o tých istých ľudí, ktorí stále operujú tu na realitnom trhu v Hurgade v Egypte, tak som sa rozhodla, že toto bude špecificky venované na typ podvodu, kedy odkupujete od niekoho apartmán, nie už od developera v rezorte. A pretože tuto sa tie realitné podvody stávajú najčastejšie, pretože vy neviete, ako ten nákup alebo prekup tejto nehnuteľnosti v rezorte má správne vyzerať a čo sa má pri tom udiať, tak veľmi veľa z vás končí s tým, že není vlastníkom tej nehnuteľnosti a poslalo peniaze. Nemá dokončenú dokumentáciu alebo dokonca realitný makler sa vyparí a vy nemáte ani peniaze, ani nehnuteľnosť. Hovorím, opakujem sa, jedná sa stále o tých istých realitných agentov, ktorí robia tento typ podvodu. Nemôžem hovoriť mená, pretože proste nemôžem. Už sa mi zo pár ľudí vyhrážalo, už som mala zablokovaný Facebook, zablokovaný YouTube, už bolo na mňa podané trestné oznámenie, proste len aby ma vystrašili. Ale napriek tomu, že si niektorí myslia, že ja si robím na základe tohto reklamu, nerobím, poviem vám úprimne, ale mne denne chodia maily, volajú mi ľudia a ja denne musím riešiť tieto veci. Tak vám poviem, dobre si rozmyslite, s kým a ako idete nakupovať svoju nehnuteľnosť a ako idete investovať a ako prebehne ten celý proces toho nákupu. Ako by to malo správne vyzerať, tak pozerajte ďalej, poviem vám. Kde najčastejšie sa stretávam s týmito realitnými podvodmi, v ktorých rezortoch a v ktorých častiach? Takže je to Salhašiš, momentálne mám problémy aj v Alhambre, ale hovorím, nejedná sa o nákup od developera, ale jedná sa o prekup. To znamená, že vy ten apartmán kupujete od nejakého majiteľa a ide to cez ten management. A veľké, veľké podvody sa dejú v Soma Bay. Veľmi veľké. Kto bude chcieť vlastne zistiť mená týchto maklerov, tak si kľudne môže dohľadať na sociálnych sieťach, na rôznych realitných portáloch, tam proste figurujú, vo veľkom predávajú. Ako tak vlastne vyzerá predpredaj takej nehnuteľnosti v rezorte? Nájdete si krásny apartmán za skvelú cenu, či už je to Salhašiš, či už je to Alhambra, alebo to je Soma Bay. Chcete si ho kúpiť. Áno, kontaktujete daného alebo danú realitnú maklérku, dohodnite sa na podmienkach, ona vám proste niečo povie, vy si myslíte, že to je OK, že keď pošlete nejakú zálohu, že vám pošle nejakú zmluvu a vy ste majitelia. Poviem vám presne, čo treba urobiť. Keď kupujete apartmán v rezorte, vám zmluva medzi nejakou predávajúcou a vami, alebo nejakou maklérkou a vami, nestačí. Najdôležitejšia je zmluva medzi vami a tým rezortom, tým developerom, pretože vy kupujete nehnuteľnosť priamo v tom rezorte, cez toho developera, cez toho majiteľa, toho developera, ktorý vlastne vlastní ten projekt a vy si u neho kupujete ten apartmán. To znamená, vy musíte mať zmluvu s tým managementom toho rezortu, pretože vy podpisujete určité podmienky, ako tam budete fungovať, musíte s určitými vecami súhlasiť, ako sú napríklad servisné poplatky, dane, ako tam funguje nájom a proste každý ten rezort, každý ten management má určité podmienky, za ktorých ten rezort funguje. Vy, pokiaľ prekupujete tento apartmán, tak musíte mať zmluvu s rezortom. Vám zmluva s predávajúcim nestačí. Tá zmluva s predávajúcim môže byť proste
Môžete ju použiť pre banku napríklad, môže byť medzi vami ako dodatočne urobená, nie je to problém. Na tieto účely tá zmluva je určená. To znamená, ako ten celý proces toho predaja funguje. Takže vy si vyberiete tú nehnuteľnosť, väčšinou posielate nejakú zálohu, ktorú posielate na účet tej realitnej kancelárie. Vystavia vám rezervačný formulár a na základe toho rezervačného formuláru vlastne spustí sa proces toho predaja. Ten predávajúci, čo musí urobiť v tom rezorte? Musí ísť vyplatiť servisné poplatky, pokiaľ ich nemá vyplatené. Musí sa vyplatiť tzv. Prepis mena majiteľa v danom rezorte na toho nového majiteľa, ktorý budete vy. Každý rezort to má stanovené inak. Niektorý rezort 5% zo sumy, niektorý 10%. Je to vždy napísané v tej pôvodnej zmluve s tým prvým majiteľom. Tam sú tieto podmienky pri predaji určené. Takže aby som to zopakovala, ten pôvodný majiteľ sa musí dostaviť do rezortu a oznámiť, že ide predávať apartman. To nestačí, že realitná maklérka vám napíše nejakú zmluvu medzi tou pôvodnou majiteľkou a vami. Nie. Ten pôvodný majiteľ sa musí dostaviť do rezortu, vyrovnať si tam všetky účty, všetky dlhy. To už je dohoda medzi vami, alebo už je to zahrnuté v tej kúpno-predajnej sume. Kto bude platiť servisné poplatky, kto bude platiť ten prepis. Proste to musí byť vyplatené. Bez toho developer, ten management, tú novú zmluvu na vás nenachystá. OK? Takže a toto je ten krok, ktorý vy neviete a kedy vznikajú tie podvody. Ale dokončím ešte ten kúpno-predajný proces, aby som to neplietla. Takže pôvodný majiteľ príde, vyplatí tie dlhy, vyplatí tie nezrovnalosti, vyplatí ten prepis, nachystá sa nová kúpno-predajná zmluva, ktorú vám vaša maklérka pošle buď na mail, alebo do WhatsAppu, alebo ten developer môže poslať vlastne DHL-kou vám a vy ju podpíšete a vrátite im ju naspäť a dostavíte sa potom do toho managementu vlastne si zobrať ten originál, alebo vám ju dodá vaša realitná maklérka. To už závisí na dohode medzi vami. Tá realitná maklérka musí tento proces pre vás dokončiť. Ono to nekončí len tým, že vás spojí a dá vám nejakú zmluvu medzi predávajúcou a kupujúcou. To nestačí. Tá realitná maklérka musí celý tento proces zrealizovať. No a kedy vzniká ten podvod? Ten podvod vzniká vtedy, keď vy vlastne si myslíte, že máte v rukách zmluvu medzi kupujúcou a predávajúcou a nemáte zmluvu s developerom. Vy nevlastníte ten apartman. Vy ho nevlastníte. Vám táto zmluva nestačí. Lebo keď vy sa tam dostavíte, tak ten developer, ten management nie je informovaný o vás, ako o vlastníkovi. A tuto vzniká ten veľký podvod. Realitná maklérka má peniaze, vy máte len nejaký papier. Áno, môžete to dať na súd, ale koľko, ako dlho to bude trvať a to riešiť, proste to sú roky. V tom lepšom prípade o vás ten developer vie, keď sa tam dostavíte, ale nemáte vyplatené servisné poplatky, nemáte vyplatený prepis a stojí vás to niekoľko x tisíc eur navyše. To by som povedala, že to je ten ešte lepší prípad, že vlastne vlastníte ten apartmán, ale nemáte vyplatené a navyši sa vám cena týchto vecí. Takže toto je ten čistý priebeh. Je to dosť komplikované a trvá to dlho, pretože sme v Egypte a oni nie sú schopní pripraviť tú zmluvu akože za hodinu, aj keď tam ten predávajúci príde. To trvá proste 2-3 dní. Okay? A vy tu nemusíte byť. Keď máte zodpovednú, poctivú realitnú maklérku, tak vám to vie ošetriť aj online. Vám stačí sa len potom vlastne dostaviť a prevziať si originál zmluv a kľúče a všetko, keď prídete do Egypta. Takže ak si vyberáte apartman online v niektorom v rezorte, treba si všímať, čo je v tej cene zahrnuté, či už tam máte ten prepis v rámci toho rezortu, či už tam máte tie servisné poplatky a koľko sú tie servisné poplatky, či sú jednorázovo, alebo sú už vyplatené, alebo sa platia ročne, pretože tým sa vám navyšuje aj cena toho apartmánu a náklady na ňu.
No a potom treba riešiť tú zmluvu s tým developerom. To je základná vec číslo 1. A tu by som apelovala na všetkých tých, a že vás je, ktorí ste boli podvedení týmto štýlom a nemáte zmluvu s developerom, alebo vás vodia za nosť a presne vieme, o ktorých realitných makleroch sa bavíme, tak ma prosím kontaktujte, pretože budeme robiť hromadnú žalobu. Toto proste musí skončiť, to už to prechádza tak dlho a viete, prečo im to prechádza? Každý sa ma pýta, prečo to nedáme na políciu. Pretože sa musíme všetci spojiť a keď tých podnetov bude niekoľko, tak verte mi, že tá polícia niečo spraví. Ale keď vy sa bojíte a nechcete konať, lebo sa hanbíte, alebo neviem čo, alebo vám nasľubovali hore doli ešte, že to doriešia, no nedoriešia. To sa proste nedorieši. Vy musíte urobiť právne kroky k tomu, aby sa toto zastavilo, aby ste sa dočkali vlastne toho vášho apartmanu a kompletnej dokumentácie. Pod týmto videom nájdete moje mailové adresy, kontakty na mňa, takže pokiaľ sa tu niektorí nájdete v tomto podvode, tak ma kontaktujte a napíšeme vlastne potom, napíšeme si, ako budeme konať ďalej. Dúfam, že sa to nejak podarí nám zmenšiť objem týchto podvodov, ale ja zatiaľ sledujem, že vás je stále viac a viac, bohužiaľ. Takže prajem vám šťastnú ruku pri výbere nehnuteľnosti a realitného makléra v Egypte. A dúfam, že vás to neznechutí, toto moje video. Ja sa snažím proste len informovať, aby ste si dávali všetci pozor. Majte sa krásne.